vidíš ho v ňom a retrazit mu a svieti a rekord a potom zastavíš ty, co chceš ešte. Nebojí, chápeš? Iné detská. Hej, no večer je rozmaznané, plakali vy. Ha, to je odpadová jama. Koník, ha. Neboj, ne, on teraz sa neublíži, dávam pozor. Ha? Toto máme, pozri, koníky rozobrali, box, musíme to opraviť. Mierne doľava, poďme doľava, tak musíš mierne doľava. Ty si na koni. No? Môže sa vás vôbec iné deti, vieš, že revú dvojročné? Áno. Pozrie, hladká. Aj, môj. No? Si skladanča. Ty si. Hrade. Hladká mi koníka, dobrý. Dobre. Zatiaľ sa. Ďakujem.